Už dlhšiu dobu sa snažíme so sestrou nejako upgradenúť našu izbu. Ani nie tak, že nový nábytok, ale skôr nejaké maličkosti, ktoré tú izbu troška skrajšia a zútulnia. Našla som perfektné dekorácie na tému. Prvý takýto obyčajný biely organizér. Môžete si tam dať hocičo, napríklad nejaké školské veci, ale ja som si tam dala skôr kozmetiku, pretože už ju fakt nemám kde dávať. Druhá vec je takýto stojan na štetce. Čo je pozitívne na tom je, že sa to aj otáča, takže nemusíte to posúvať a hľadať štetce zo zadu, ale stačí, keď to budete iba otáčať. Našla som tam aj takýto krásny rúžový plagát. Som si povedala, že to hneď musím dať do izby. A toto môžete vidieť, ako to vyzerá potom. Proste maličké veci, ale urobí to veľký rozdiel. Presúvame sa na druhú stranu izby. Našla som tam takéto umelé kvetiny. A keďže sa blíži Halloween a jeseň, tak som musela zobrať aj nejaké také ozdoby. Mne to vyzeralo krajšie a živšie vďaka tej umelej rastline. Ďalšia vec, čo som tam našla, je takýto krásny rúžový vankušik v tvare srdiečka. Zobrala som tam aj takýto držiak na záslony, alebo čo to je. A poslednou vecou je takýto malinký koberček. Teda má to byť koberec, ale ja som to dala na stoličku a vyzerá to extrémne pekne. Keď kliknete na link, ktorý nájdete v mojom bio, alebo zadáte tento kód do vyhľadávania, tak môžete získať kupóny v hodnote 100 eur.